Je to ďalší diel série Hlavolami s Yetim. Momentálne riešim číselné hlavolamy. Ktoré číslo nahradí otáznik? 3x7 je 21, minus 3 je 18, 8x2 je 16, minus 4, minus 3, minus 4, minus 5, 9x3 je 27, minus 5 je 22. Dobre. Čo bude tu? 3, 6, 9, 10. Sčítam tie čísla a dostanem to horné. 8 a koľko do 12? 4. Číslo v strede 5. 14. Priemer to nebude. Keby som dal rozdiel 3, 8. Rozdiel a sčítať. 0, 1. Vyzerá to tak. Rozdiel 4, rozdiel 3, sčítam 7. Dobre. Čo bude tu? Otáznik. 4, 2, 8, 7. No tu je tých čísel veľa. No. Súvisia navzájom, alebo v každom 4x7, 28, 6x6, 36, 6x5 je 30, tak to bude 0. To je častý trik, že sa to berie ako jedno číslo, tá dvojica, takže 0, lebo 6x5 je 30, dobre. Dvojka, čo bude tu? 10, 14, 14 a z druhej strany je 12. 14, 12 odčítať. 10, 14, 17, áno, odčítať. Sčítať a potom to odčítať. 10, 14, tu je 9. 14 minus 9 je 5. Čo bude tu? 1 to brať ako trojciferné čísla a tieto dva. Toto dve čísla sčítam, ale sa to v strede, je 3, 12, jedna nám dostala, 14, dobre. 5 a 7 je 12, jedna nám dostala, 14, to je 7. Čo bude miesto otáznika? Tento raz by mohol byť nejaký súvis. 4 a 3 je 7, to by šlo, 1 a 7 je 8. Dobre, a toto je rozdiel. 4 minus 3, dobre. Tento, čo je toto, 7 plus 1 je 8, pasuje, 13 plus 9 je 22. Otáznik je tu. 30, beriem to ako číslo, 39, 16, to je dokopy 55, toto je 60, naraz opäť, tu je 60. 5, tu je 70, ale 75 bude, keď dám 32, takže dvojka. Dobre. Otáznik je tu. Súvisí to nejako dokopy. 12 a 9, 21, tu je 7. 21, 7. Keby som to odčítal 3, 1, to mi nepomôže. Tieto 3, nejako súvisí, že by to nejako dávalo dokopy, niečo bude v tom každom. 16, 23, 26, 35, 18, 24, 36, 45, že by narastol 10, to sa mi nezdá, tu sú menšie čísla.
Niečo iné to bude. Deleno 4 je 3. To, ale toto už nevychádza. Nejako sa orientujem na ten, na to stredné číslo. Je nejako výnimočné to stredné číslo. 7, 14, 14 a 21. Dá sa deliť 7. 15, no to nepomôže. Asi sa bude musieť zdať. Číslo v strede, priemer ma nenapadlo. 16, 19, 28 deleno 4. Takže 26, 36, 42, aby to bolo priemer. 12 to musí byť 6. Priemer, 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 že bude tu 13, 5, 13, áno, 16, takže 10 je z tohoto, 11 je z tohoto, takže 11, dobre, tu na spodu, 3 plus 12 je 15, 2 plus 7 je 9, dobre, 8, 3, to je 11, 6 plus 5, 12 plus 6 je 18, 7 plus 5 je 12, 3 plus 4 je 7. Dobre. A ešte túto várku si dáme. Pri takýchto väčšinou nejako súvisia tie sektory proti sebe. 5, 6, súčet 11, 2 plus 1 je súčet 3. Takže súčet týchto dvoch sa musí rovnať 9, takže 6, 3 plus 6 je 9, dobre. 4, 5, naraz o 5, naraz o 6, naraz o 7, naraz o 6, naraz o 7, naraz o 8, takže 23. Tu otáznik. Opäť súvisia spolu, alebo každý je osobitný. Predtým som nevedel, že to priemer, len to nemáme nič centrálneho. 8, 7. Dáme na polovičku 12, 18, 9, 12. To nie, nedáva nič. Osem krát 7, že tu bereme nič. 8 a 2 je 10, 14, 17, 24, 32. 32, toto je 12, 14, 31. 32, 31, je toto 30. 15, 20, 28, nie. Niečo iné tam je. Súvisia nejako spolu. Tu je 4, tu je 5. Štvorka, trojka. Štvorka, peťka, dvojka, jednotka. Vynásobiť dvomi a pridať jedna. To by peťka šla, 8, 2, 16, to už nejde. Lebo odčítať jeden ani to nejde, 3, 7 to nejaké. No. Čo by to mohlo byť? Niečím nasobiť a niečo odčítať. Odčítať 3. 4 krát 2 je 8, minus 3 je 5. 2 krát 2 je 4, minus 3 je našli. Ide. 8 krát 2 je 16, minus 3. To by šlo. A teraz toto. 3 krát 2 je 6, no tu je 2 krát o 4. 14, no, a toto že by opäť, 4 krát 8, minus 5. Vynásobiť, odčítať, no, pekné.
5 krát 2 je 10 a odčitujem 5, takže 5. Dobre, spokojnosť až na jeden diagram to vyšlo.